ďakujem, Macko. Markus sa narodil s troma diagnózami hydrocefalus. V troch mesiacoch mu zavazali do hlavičky šant. Má schizencefaliu a vrodenú svalovú hypotóniu. Ešte nesedí a ani poriadne hlavičku ešte nevie držať. Tým všetkým si už musel prejsť trojročný a životom ťažko skúšaný Markus Popradu. Náročná liečba si okrem lásky a pozornosti jeho najbližších vyžaduje aj množstvo finančných prostriedkov. Je to dosť náročné, lebo musím byť pri ňom vlastne 24 hodín denne, keďže sám nevie nič. To je len jeden z 28 príbehov rodín, ktoré sa obrátili so žiadosťou o pomoc na nadáciu PSK pre podporu rodiny. Tá v prvom kole pridelila financie všetkým žiadateľom. Nešlo len o úhradu rehabilitácií, dôvody a problémy rodín boli rôzne. Viacpočetné rodiny s 5 deťmi, kde teda potrebovali zaplatiť nájom. Máme tam aj rodinky, kde prispievame na kúpu nejakých pomôcok, rehabilitačných pomôcok, ktoré nepreplácajú zdravotné poisťovne a tí ľudia s tým majú veľký problém. Nadácia pre podporu rodiny rozdelila takmer 25 000 eur a hneď to prvé kolo, myslím si, že bolo úspešné. Jednak tým, že sme tam dokázali získať finančné prostriedky z viacerých zdrojov, či už od súkromných osôb, z nadačného bowlingu alebo aj z vlastných zdrojov. Prostredníctvom finančnej podpory môže pomôcť rodinám v sociálnej alebo zdravotnej núdzi každý. Nadačný fond je otvorený a obrátiť sa naň so žiadosťou o pomoc môžete kedykoľvek. Financie sú rozdeľované transparentne a vždy na konkrétny účel. Týmto by som teda chcel poprosiť a vyzvať aj dobrých ľudí, donorov, sponzorov, ktorí chcú prispieť práve na takúto dobrú vec, aby tak učinili, aby nám pomohli. Žiadali sme to na rehabilitácie, keďže štát tie, čo ponúka, nestačia. Musíme si všetko hradiť sami a je to finančne náročné. Hornozemplínska knižnica vo Vranove nad Topľou je nositeľom titulu Regionálna knižnica roka 2018 na Slovensku. V súťaži sa hodnotila kvalita poskytovaných služieb, návštevnosť, knižničný fond, regionálny význam knižnice a organizovanie komunitných podujatí. Pri hodnotení Vranovskej knižnice bola vyzdvihnutá realizácia podujatia Komunitná knižnica. Boli tam hodnotené aj výnimočné podujatia, podujatia, ktoré majú nielen regionálny rozmer, ale celoslovenský priam medzinárodný význam. A medzi takéto výnimočné podujatie patrí práve projekt Komunitná knižnica. V minulom roku uskutočnila Hornozemplínska knižnica vo Vranove nad Topľou vyše 560 podujatí, na ktorých sa zúčastnilo vyše 70 000 návštevníkov a výpožičiek za minulý rok bolo okolo 200 000. Som spokojná, lebo deti sa tu môžu aj pohrať. My si na pokoj vybereme so starším synom nejaké knihy. Je tu dobrý výber kníh a stále tu nájdem, čo chcem. V premiérovom ročníku súťaže o najlepšiu slovenskú verejnú knižnicu sa do užšej nominácie dostali aj ďalšie z knižníc, ktoré sú v pôsobnosti PSK. Knižnica Pavla Orsaga a Hviezdoslava v Prešove a okresná knižnica Davida Gutgesela v Bardejove. Prešovský samosprávny kraj sa naozaj výnimočne zapíše do histórie knižnice roka 2018. Hornozemplínska knižnica získala titul Regionálna knižnica roka 2018 na základe spoločnej nominácie Ministerstva kultúry, Slovenskej národnej knižnice v Martine, Slovenskej asociácie knižníc a Spolku slovenských knihovníkov a knižníc. Prešovská župa zaviedla od 1. júla v kultúrnych organizáciách vo svojej zriadovateľskej pôsobnosti rodinné vstupné. Za vstup do župných múzeí a galérií zaplatia len rodičia a prvé až štvrté dieťa do 15 rokov majú vstup zdarma. Rodinná vstupenka platí v 9 kultúrnych zariadeniach. Výška rodinného vstupného bude v každom múzeu a galérii iná, a to vzhľadom na rozličnú výšku základného vstupného. Krajská samospráva zároveň pripravila aj rodinné zápisné do knižníc, ktoré má vo svojej pôsobnosti. V aktuálnej letnej turistickej sezóne poteší návštevníkov Levoče nová atrakcia. Obdivovať krásu mesta a širokého okolia môžu z novootvorenej veže Baziliky svätého Jakuba. Veža je otvorená každý deň a výstupy sa realizujú v 45-minútových intervaloch. Maximálny počet turistov na jeden vstup je 20 osôb. Tých pri vstupe čaká moderný elektronický kiosk a malé infocentrum. Rekonštrukcia vstupu na 70-metrovú vežu bola realizovaná prostredníctvom programu Interreg Polsko-Slovensko 2014 až 2020.